čí je pekne, čí je hmlisto, chodím svetom s vaším listom. Čo? To je ale zvláštny zvuk, pomyslela si oranžová schránka. Čo by to tak mohlo byť? Posledný líst. Áno. Dako ďalinka pomačová 3. Čudovala sa schránka. To je predsa Dušanko ďatelinka, pomarančová 33. Že vraj ďatelinka. Zasmial sa druhý vrabec. Mandelinka, aby si vedel, mandelinka. A veď ty ešte nechodíš do školy, vykrikol prvý vrabec. A ty si slepý. A ty lietaš ako sliepka. Tak čo teraz? Spýtala sa schránka samej seba. Pozrieme sa, kto ten list poslal. Odosielateľ Ferko Bylinka. Toho poznám, toho chlapca. Je z tej ulice, kde som bola kedy stála. Musím ho nájsť. Musím. Deti sú také nevychované, zaškrikala tučná schránka. Hádžu mi sem také špinavé, obchytané listy. Koľkokrát som ti vravel, aby si mi sem nehádzal tie svoje škaredé, nepovedané listy. Ale veď to je Ferko Bylinka, vykríkla oranžová schránka. Prečo si to urobila? Veď posielal Jamarátovi. A ty tu čo chceš, ty ošúchaná schránka? Zakričala tučná schránka. Už dávno si mala byť zberný železného šrotu. Čo? Tu som, tučniak, tu som. Pusť ma von, kričala tučná schránka. Zadusím sa, pusť ma von. No len počkaj. Ja ťa chytím. Počkaj. Poštár ide! Poštár! Kde je? Tu je! Ale som ťa dostala. Takto bojujem s hrdzavými škaredými schránkami, ktoré patria do starého železného šrotu. Berte ju! A preč!
magnet, vezmi aj mňa, zaprosil Ferko. Hop. No, nič sa ti nestalo. Nič sa ti nestalo, upokoj sa. Ferko, bylinka, mám tu tvoj list. Musíme sa odtiaľto dostať, zašepkal Ferko. Tadiaľto. Napísal si list, ale neviem, komu ho mám zaniesť, lebo sú na ňom samé machule. Dušankovi ďatelinkovi, povedal zahambene Ferko. Ale ja už viem písať oveľa krajšie. Pozri sa. Dušanko, ďatelinka, pomarančová 33. Chcela by som roznášať len také krásne listy, vzdychla si Schránka. Ale keď ja som taká škaredá, nepláč, povedal Ferko. To sa robí takto. A? To máš teklý. To je príjemné. Pochváľovala si Schránka. Bude sa mi ľahko chodiť. Fíja, aké mám krásne nové šaty. Hotovo, povedal pyšne Ferko. Poď. Čí je pekne, čí je hmlisto, chodím svetom s vaším listom. Zastupujem uja poštára, s poštármi je občas oštara. Môžete si byť istí, nestratím váš list. Všetky vaše listy prídu tam, kam majú prísť. Nová schránka, povedal poštár. To je dobré, aspoň to deti nebudú mať ďaleko. Fíha, dnes je toho naozaj veľa. A zostaneš tu navždy? Spýtal sa Ferko. Navždy, povedala schránka. Tu mi bude dobre.